Niekoľko rokov dozadu, v roku 2006, myslím 29% respondentov označilo tento stav ako alarmujúci. Tento rok to bolo až 51%. Myslím si, že musíme vychádzať z reality. Sme mestom, ktoré má najviac nevýrobných podnikov a jednoznačne to chýba sféra výrobná. Musíme vychádzať z toho, čo tu vlastne máme. Takže ja som určite presadzoval vypracovanie atraktívnej propagácie priemyselného parku v Šálkovej spolu s prezentáciou mesta ako priestoru vhodného pre podnikateľov. Prvá vec. Druhá vec. Opakovaná intenzívna komunikácia s podnikateľskou sférou, so živnostníkmi, nielen na báze stretnutí jedenkrát za rok, ale skutočne pravidelné stretnutia a využiť všetky cesty primátora, ktoré môžu jednotlivým typom podnikateľov pomôcť. Ďalšou vecou zriadenie odboru na Mestskom úrade, ktorý by sa intenzívne venoval práve hľadaniu investorov pre mesto Banská Bystrica. A samozrejme je to teda cestovný ruch, nedostatočne využitý potenciál cestovného ruchu, ale s prepojením s potenciálom kultúry, školstva a kreatívneho priemyslu. Presvedčený, že pokiaľ sa územný plán schvaľuje niekoľko desiatok rokov, je to práve toto je najväčší priestor pre nekoncepčnosť, chaos a korupciu. Myslím si, že územný plán mesta je treba schváliť a vyhlásiť uzáveru na problematické časti, o ktorých hovorili predrečníci. Takže ja som jednoznačne za jeho schválenie. Je to dokument, ktorý je súčasťou plánu hospodárskeho sociálneho rozvoja a teda strategických dokumentov mesta, ktoré sú potrebné aj pre čerpanie eurofondov a sú potrebné aj pre investorov, ktorí na schválenie územného plánu čakajú. Čo sa týka dopravy, myslím si, že nikdy nebudeme chodiť so svojimi deťmi a vnúkmi na bicykli, aj keď samozrejme som zástanca cyklotras a aj budovania cyklochodníkov. Myslím si, že je problém statickej dopravy potrebné riešiť štúdiou, ktorá bude podrobená, bude v súlade s územným plánom a bude podrobená širokej verejnej diskusii a jednoducho, pokiaľ vystane problém, alebo teda potreba stavať parkovacie domy, o tomto by tiež mali rozhodnúť občania. Či vôbec bude z ich strany záujem platiť za tieto parkovacie domy, ale rozhodne sa so statickou dopravou niečo urobiť musí. To isté je potrebné pripraviť v rámci parkovania pri Roosevelt-ovej nemocnici. Aby človek chcel a zostal žiť na nejakom mieste, je potrebné, aby mal splnených niekoľko podmienok. Prvou podmienkou je, musí mať prácu, druhou musí mať bývanie, musí mať možnosť založiť si rodinu a mať komfort, preto aby si mohol v meste žiť. A samozrejme musí mať tiež priestor pre voľnočasové aktivity. Takže odpovede a riešenia sa vlastne v tomto prípade ponúkajú samé. Čiže mesto musí intenzívne pracovať na vytváraní pracovných príležitostí, podporovať mladých podnikateľov v ich začínajúcich podnikateľských aktivitách. Tu je tiež priestor na čerpanie eurofondov v rámci ľudských zdrojov. Budovanie komunálnych bytov v spolupráci a po intenzívnej komunikácii so štátnym fondom rozvoja bývania treba hľadať proste priestor preto, aby sa takéto byty nízkonákladové budovali. A samozrejme je potrebné, aby ľudia mali možnosť využiť svoj voľný čas v rámci proste budovania športovísk, ihrísk a predškolských zariadení. Toto je tiež téma, ktorá v rámci IROPu určite prinesie a možnosť na čerpanie eurofondov na rekonštrukciu materských škôl. Keď si zoberieme štruktúru školstva, ktorá je v Banskej Bystrici, od toho sa nám asi aj odvíja vlastne, čo môžeme mladým ľuďom ponúknuť. Určite je to na jednej strane, to, čo hovorí predrečníci, podpora mladých podnikateľov, kde by sa možno dal alebo mohol hľadať priestor aj v optimalizácii daňového zaťaženia. Určite priestor v poradenskej činnosti. Určite by som sa vedel predstaviť využitie potenciálu mladých ľudí v potenciáli, ktorý má mesto v oblasti cestovného ruchu, kultúry, v koordinácii týchto aktivít. Takže toto sú asi možnosti, ktoré by mesto vedelo a mohlo riešiť.
mikrofón alebo vymeniť. Volám sa Mária Urbanová, mám otázku na kandidáta na primátora pána Noska, ktorý kandiduje ako vie ako nezávislý, ale so podporou strany Smer. Akým spôsobom si predstavuje robiť poriadok v mestských spoločnostiach, ktoré vieme, že mestu neprinášajú nejaké výsledky výhodné alebo niečo podobné. V týchto mestských firmách sedia väčšinou poslanci zo strany Smer, ktorí musia vám odsúhlasiť každé jedno rozhodnutie v prípade, že budete primátorom a budete chcieť robiť poriadky. Zaujímalo by ma, akým spôsobom toto chcete vykonať a riešiť. A ešte by som mala otázku, aký názor majú na mestské spoločnosti pán Koriťák a pán Ivan. Je to možné? Ďakujem pekne za otázku. Takže pán Nosko začína. Áno, ďakujem za otázku. Počítal som s takouto otázkou. Áno, kandidujem ako nezávislý kandidát. Túto nezávislosť, nadstranickosť a nestranickosť si mienim zachovať aj pri rozhodovacích procesoch, pri prijímaní riešení, ktoré budem vždy riešiť v prospech obyvateľov mesta. To je jedna vec. Druhá vec, otázka mestských spoločností. Písal som k tomu článok, ako nesúhlasím s tým, koľko mestských spoločností je. Myslím si, že môžu fungovať v redukovanej podobe a myslím si, že v ich vedení by mali byť ľudia, ktorí prejdú riadnym výberovým konaním. Nemusia tam byť poslanci, nemusia tam byť lekári, ako ich treba zreštrukturalizovať. Stačí?